že tam je napísané, že konkrétne dôkazy, aj Stierák a takýval hlavou, že to treba zabezpečiť najneskôr do 14. septembra. Že musíme mať prístup k dôkazom, ale napriek tomu hovorí Stierák, že odročme dneska Tibora, ostatne rozhodníme, aby nemeškali lehotu, Tibor sa nebude sťažovať a tak ďalej. Odročme do 14. septembra, či to predloží prokuratúra. Zvážim, že nehovorí, že nie, ani áno, musím to fakt premyslieť. Dĺžky sme vyhlasuje k nám, ani som tomuto, a mi to zamietnite. Idem teda zase s Tiborom dať žiadosť a zase budem povedať, dajte nám prístup dôkazy. A som zvedavý, čo povie Šúrek, to úplne náklad. Ja keď vás počúvam, tak to je viacej formálny súboj ako obsahový spôsob. Obsahov nie je niečo. Obsahov, to povedal aj dneska. Dneska povedal Stieranka, už sa neprehlbuje dôkazná situácia. Začal, že dôvodné porozumie stagnuje. A povedal, ako náhle by som ja rozhodoval, naznačil, že keby on to mal na súde, tak vie, relatívne rýchlo zakročil, vidí, že robia prizárenie. A povedal, že nebude predĺžať väzbu po 5.11. Ale to je